Čaukalo. Otto veľký panovník Svätej ríše rímskej, vždy keď chcel povedať svojmu ľudu niečo dôležité, niečo významné, tak prisahal na svoju bradu. A myslel to smrteľne vážne. Každé jedno prehlásenie končil prisahal na svoju bradu. A naopak Peter Veľký sa rozhodol, že obyvateľov z daní poplatkom alebo daňou za bradu vo výške 100 rublí, za ktorú si dostal odznak. A na tom odznaku ešte stal taký ponižujúci text, že brada je obtiaž. Samo bolo v tvojom živote niekedy obdobie, kedy si sa holil doma sám? No, aj strihal. Bola kedy, keď bolo také obdobie, že neboli barbershopy, tak som chodil ku takej tete, Helene sa volala, že Salón Helena sa to volalo a trikrát mi dodrbala tak účie, že som sa radšej doma začal strihať. Až pokým som nenašiel teba, no. Vedel si, že priemerný chlap strávi holením svojej brady 3350 hodín za život? Nevedel, asi nie som priemerný chlap tým pánom. Toto ide asi mimo mňa. Samo, ty si dnes známy a úspešný tater. Vieš nám povedať za svoje remeslo, kedy sa datuje vznik tetovania? Odkedy sú ľudia, tak odtedy sú tetovania v podstate, takže vždy sa ľudia chceli nejakým spôsobom ako keby odlišiť od ostatných, alebo keď tetovanie slúžilo ako nejaký symbol, kde v podstate toho človeka ako keby na základe tých symbolov ostatní ľudia vedeli, že kde je zaradený v podstate v tej sociálnej skupine. Hej, že keď bol niekto bojovník, tak mal iné tetovanie na sebe, keď bol niekto farmár, mal iné tetovanie a tak. Prečo sa podľa teba tetovanie teší veľkej obľúbe aj dnes? Je to z tých istých dôvodov, čo si práve povedal? No ja si myslím, že každý človek sa chce ako keby nejak prejaviť nielen ústami alebo niečím iným, ale aj na tele, že čomu sympatizuje alebo čo má rád, alebo áno, každý sa chce nejakým spôsobom prejaviť, ukázať druhému človeku niečo aj na svojom tele. Podľa mňa to je hlavný dôvod, prečo sú ľudia dali tetovanie. Okolo tetovania sa šíri veľa fámov o tom, či je to zdravé, nie je to zdravé. Čo ty myslíš? Ako sa dívaš na túto vec? Ako videl som, no tak zdravé to není môže z tých dôvodov, že keď niekto keruje a proste nemá zvládnutú hygienu, hygienické zásady, samozrejme, že vtedy to není OK. To je taký hlavný dôvod, ale videl som veľakrát, dajme tomu, že boli nejaké farby, ktoré majú nejaké alergény v sebe a tak. Ale v živote som sa s tým nestretol, že by nejaký človek odo mňa dostal nejaký zápal alebo také niečo. Ja som raz čítal článok, ktorý hovoril o tom, že vlastne tetovanie ti svojím spôsobom zvyšuje imunitu. Je to pravda? Určite, podľa mňa, každý zásah do tela, do integrity tela, ti zvyšuje nejakú imunitu, hej. Čiže určite na tom niečo samozrejme je. Lebo to telo musí bojovať s tou ránou, v podstate vytváraš ránu na koži, koža je najväčší orgán na tele. Čiže keď poraníš najväčší orgán na tele, tak určite s tou imunitou to trošku zároveň. Samo, keď vidíš starého človeka, ktorý má na sebe tetovania, alebo sa často stretávaš s argumentom, že nedávaj si tetovanie, lebo keď budeš starý, budeš to utovať. Aký máš na to pohľad? Tak hlavne nikto v tejto dobe nevie, ako tie tetovania budú vyzerať o 30 rokov, čo majú teraz vykrvané tí ľudia, samozrejme, hej, čiže tí ľudia, čo majú teraz, čo sú teraz starí a majú na sebe tetovania, tak sa nehali tetovať pred 30-40 rokmi a vtedy tie pigmenty a farby boli aj úplne iné, aj strojčeky, aj celý prístup okolo toho, celý ten kult. Takže strašne ťažko povedať, ale tak ja sa na tom smejem, lebo keď človek má proste kerku celý život na tele, tak ho to proste nezačne srať 65, keďže ježiš, ja tu už nejsem to tetovanie, lebo je škaredé. Povedz mi, kto má podľa teba vyšší prach bolesti, ženy alebo naopak muži? Určite ženy, kámo. Ženy majú vyšší prach. Určite. Myslíš, že a akože ženy zvládajú aspoň bolesť tetovania oveľa lepšie ako chalani. Veľakrát sa mi stalo, že proste došiel k sebe velikánsky človek, ako chlap na kerku a som začal kerovať a proste odišiel preč po hodine a niekedy dojde proste 65 kg čajočka a keruje mu 5-6 hodín na rebrách a odíde preč úplne, že s úsmevom. A čím to je? Máš nejakú vlastnú teóriu, že prečo by to takto... Podľa mňa ženy sú častejšie vystavované akože fyzické bolesti ako chlapi, už len tým, že majú pôrod každý mesiac krámy a tak ďalej. Na akej najdivnejšej časti tela si robil tetovanie a povedz nám možno aj, aký sa k tomu viaže príbeh. No tak divné miesto na tele podľa mňa nejak neexistuje a vieš, divné miesto na tele, vieš, že to nie je divné miesto proste na planete, že necho tam, vieš, chápeš ma, že proste divné miesto, vieš. Neviem, ale určite som keroval proste, že dajme tomu ľudí, že na tvári, na čele. No to je také, že
To si myslím, že bolo najviac, keď som s jednou spoločnosťou robil taký jeden projekt a oni dali proste 5000 eur na 100 človeku, ktorý si dá vykerovať ich logo na čelo. Wow. Takže to si myslím, že akože je úplne normálne miesto čelo na tele, si myslím, ale s tým logom to vôbec není OK. Takže. Máš niekde hranicu morálnu, že toto nevytetujem? Kde končia, no, jasne, tvoje, kde končia tvoje hranice? No, fašizmus a z tejto pičovní to vôbec. Čiže hákové kríže a tak. A tribal? A tribal? Akože, hej, no, jedného človeka mám, ktorému robím aj tribal, no. Takže nie som na to extrémne hrdý, ale vždy mu poviem, že nikomu to nehovor, že som to robil ja. Tak. Stalo sa ti niekedy, že takýto príslušník nejakej fašistickej alebo inej skupiny za tebou prišiel, že chce takéto tetovanie? Prišiel, že si to chce dať vylezovať. Hakenkreuz, že si chce dať vylezovať. Hej, len povedal som mu takú sumu, že som dúfal, že povie, že ne. A povedal ne. Takže tak. Samo keď som hovoril o tých kultoch, napríklad tie nacistické tetovania, tak... Fašistické. Čo si ty myslíš o tejto ideológii v dnešnej dobe? Ja si o nej nemyslím nič zlé, nič dobré, ale jednoducho, akože kebyže mám vysoviť svoj akože názor ako na celok, tak ja si s tým nesúhlasím, lebo je to nenávisť a proste podľa mňa z nenávisti vidia len ďalšia nenávisť, takže... Ale keď vidím fašistu, tak to vo mne proste nič nerobí, lebo nechce byť ako on. Lebo on v podstate má nejaký názor na druhých ľudí, aj agresívny ten názor. A to, čo hovorím, že nenávisť vlastne plodí ako keby druhú nenávisť, tak ja nechcem byť tá druhá strana tej nenávisti, že ja teraz ku nemu budem mať nejakú nenávisť za to, že on má nejaké názory na svoje. Mňa nezaujíma ho akože nejaké názory. Dokázal by si takého človeka tolerovať svojej blízkosti, že byť s ním kamarát? Pokiaľ by mi nezačal akože nejakže zasahovať do takého nejakého môjho pokoja, že by nezačal prejavovať nejaké svoje akože názory, že extrémne, že proste, že negri a tieto kokotiny, tak nemám s tým problém sa porozprávať s takým človekom. Nemusí byť až tak vymletý, jak môže vyzerať. Určite by som to nepropagoval tým, že by som, dajme tomu, vytetoval niečo také, lebo to sú moje ruky a tým ja prispievam do tejto spoločnosti a určite by som nechcel prispievať tým, že by som šíril nejaké symboly fašizmu a tieto kokotiny. To je ako celok, ale ako jednotlivec nevadí mi skoro žiadny človek na svete, samozrejme, aj keď je proste fašista. Len tomu proste nerozumiem. A ani to nechcem asi tomu rozumieť. Chcem sa ťa opýtať, ako si docielil to, že si sa stal sám sebou, že z teba ide taká prirodzenosť? Lebo toto je snaha veľa mladých ľudí sa stať sám sebou. Ako si to dokázal? Vieš čo, nemám akože nejak, stále na tom ako keby pracujem. A som rád, že si mi toto v podstate povedal, že vyzerám, že som sám sebou. Lebo veľakrát nemám taký pocit. Veľakrát sa hľadám a ja. A to asi súčasť toho celého. A neviem, ako som to spravil. Snažím sa len proste žiť tak, ako si myslím, že je správne. Dnes si v podstate umelec, tater, takisto si aj podnikateľ a líder svojho tímu. Čo o tebe viem, tak nemáš vlastne vyššie vzdelanie ani jednej z týchto oblastí. Máš vysokú školu? Nemám. Ja som bol taký rád, keď som odišiel zo školy, že je kokos. Práve preto sa te chcem opýtať, či je podľa teba dnes vysoká škola dôležitá pre mladých ľudí. Akože ja by som strašne chcel ísť na vysokú školu umeleckú. Ja by som strašne chcel nájsť si čas na to, aby som študoval umenie. Veľakrát to ten človek v tých 19 alebo 20 alebo 21 nevie, čo chce, hej. Čiže veľa ľudí... Skôr si myslím, že je problém dôvod, kvôli čomu ide na vysokú školu. Lebo kebyže ja idem na vysokú školu umeleckú, tak si myslím, že mi to dá mega do života. Čo ťa to stalo v živote vypracovať sa bez mentoringu v podstate? Bez nejakých... No, môj celý život. Súkromne veľakrát. Že som obetoval veľakrát pre to štúdio a pre ten môj cieľ, dajme tomu vzťah. Nebol som veľakrát doma. Pre ten cieľ investujem môj čas a podľa mňa nič viac není ako čas. Hej, čiže pokiaľ sa bavíme o peniazoch alebo tak, tak nejako to má hodnotu, vieš. Neviem, koľko tisíc alebo možno miliónov som dal do toho, čo robím. Ale viem, koľko času som strávil pri tom. Môj celý život. Ten sa nedá. To už nevrátiš, no. Takže asi to najcennejšie som tomu dal. Aký máš vzťah k peniazom? Pohode. Čo ty a peniaze? Dobrý. Aký je tvoj názor na peniaze? Neviem, podľa nejaký človek, proste, keď sa bavíme o takých akože úspechov a tak, že pokiaľ ten človek fakt má ten zmysel zarobiť iba peniaze, že proste nedáva do toho nič viac, že nechce tými svojimi vecami pomáhať ľuďom alebo proste spraviť to miesto krajším, jak sem došiel,
tak to potom tie peniaze strácajú význam, pretože nepoužíva tie peniaze na to, aby z nich bolo niečo väčšie. Ja som to napríklad robil, že proste vždy, keď som si zarobil love, tak som si išiel kúpiť nejaký úplný nezmysel. Z toho som sa fakt tešil proste 10 minút a je to úplná pravda, že sa z toho tešíš. Proste fakt, že 10 minút, že veľa vecí je proste, že ráno sa zobudiť a vidieť východ slnka, dajme tomu, alebo tak, je nespraví oveľa väčšiu radosť, ako si kúpiť sveter za 1500 eur. A potom si už nechceš dať druhýkrát, lebo si všetci o tebe budú myslieť, že nemáš žiadny iný sveter, chápeš ma, vieš, myslím. Poznáš učenie jedného rímskeho filozofa Seneku? Určite ne. Seneka v podstate pravil stoicky o tom, že je pripravený o všetko prísť. Čo by si robil ty, keby si prišiel o všetko? Žil by som ďalej asi. Si pripravený prísť o všetko? Ne. Vážim si to, čo mám. Ktorý človek, proste keď na niečo makáš 10-15 rokov, tak je pripravený, že o to dojde, ja neviem, to je, vieš. Ne, nejsem, jasne, že nesom pripravený o to dojsť. Hovorím to, pretože práve podľa toho učenia Seneku je to cesta k šťastiu. Že mať všetko, užívať si to, ale byť pripravený o to kedykoľvek prísť. Tak jasne, však raz to praskne, raz to skončí, hej, ale ne, nejsem na to pripravený, aj sa na to nebudem pripravovať. Určite ne. My ti to nebudeme ani brať. No, jasne. Dobre. Ďakujem. Čo robíš, keď si už úplne unavený? Idem spať. Chápem, rozumiem tú otázku. Idem sa vyrelaxovať proste. Sám sa rozmýšľam nad tým, že aký bol ten prvý moment, kvôli čomu som to začal robiť. Vieš, že spomenúť si ten dôvod, že kvôli čomu to robím. Vieš, že veľakrát sa na tej ceste stratíš proste, lebo poznáš aj ty proste cez ten deň, to je strašne veľa faktorov, ktoré ťa vedia proste rozhádzať a keď je ich strašne veľa, tak ako keby sa odkloníš od tej cesty a vtedy sa vždy snažím si proste zatvoriť oči a premyslieť si, že proste, že kvôli tomuto som to robil a kvôli tomuto to aj ďalej budem robiť, vieš. A to ti tak nabije baterky. No, dosť. Je v tvojom živote už teraz taká myšlienka, že by si sa usadil? Myslíš kúpiť dom? Mhm. To je taká vec, pre ktorú... Ja, keď to takto myslíš, tak určite áno. Akože fakt nad tým začínam rozmýšľať, lebo nebaví ma proste vyhadzovať peniaze. Už som v tom leveli, že akože v hlave, že bývať podnajme je pre mňa vyhadzovanie peniazy. Takže ako keď sa bavíme o tomto, tak určite nad tým začínam reálne rozmýšľať, že to nejak zamotám, aby... Len tu sme došli k jednému problému, že taký dom, aký ja chcem, mi proste banka na to peniaze nedá. Čiže ako väčšina mladých riešime ten istý problém, že na jednej strane je vec, že chceme vlastné bývanie, a na druhej strane chceme byť slobodní a keď ti zachutí Barcelona, tak tam chceš ísť žiť na pol roka. Ako sa k týmto vecem stávaš ty? K hypotéke, myslím konkrétne hypotéku na 30 rokov. No, hypotéku nemám žiadnu, ale ja veľakrát mám v hlave to, že proste aj tak niekde za ten život proste bývať musíš. Proste musíš niekde žiť. A či to chceš proste vyhadzovať niekomu do podnajmu, alebo si proste vybavíš nejakým spôsobom hypotéku, tak čo je lepšie, vieš, splácať hypotéku a mať proste ako keby svoje a jedného dňa to doplatíš a fakt máš svoje, ako bývať niekde proste podnajme a za 15 rokov si proste povieš, čo, prečo si nevybal tú hypotéku, už som to bol mať splatené. A stále, vieš, že, ale hej, no, potom tam príde tá sloboda, že máš pocit, ako keby si bol s niečím, že spojený, skľúčený do toho bytu a že nikam sa nemôžeš pohnúť a tak, no. Keď teraz ideme úplne hore na tú tému a na spoločnosť, myslíš si, že je to zo strany bank a realitného trhu a štátu svinstvo? Že si proste nevieš kúpiť bývanie normálne bez toho, aby si sa musel takto zaužiť? Tomu sa asi nebudem, ja sa v tom nevyznám. Kámo, nebudem múdrovať o veciach, ktorý sa vôbec nevyznám, len je mi proste čudné, že na každom rohu sa stavajú byty. Všetky sú predané už predtým, ako sa len postavia. Nakoniec do tých bytov aj tak idú mladí ľudia, čo tu žijú na vysokých školách a platia nehorazné nájmy. Takže to mi príde také svinstvo, že spoločnosti, ktoré stavajú veľké bytovky, predajú hneď na šupu svojim VIP klientom kompletne celé poschodia, aby prepravili peniaze a oni to potom dávajú do podnajmu ľuďom, ktorí sem chodia z východu. Mm-hmm. To mi príde také zvláštne na tom celom. Že? Že kto to vlastne kupuje? No, že kto to kupuje, lebo všetci sú podnajme, nikto, banka ti nedá len tak hypotéku. No dnes to je 80%, nie? Tuším. No. A skáďa potom tí ľudia majú peniaze, keď každý nadáva, že nemá peniaze. No ak sa stotožníme všetci s tým, že bývanie v Bratislave stojí od 250 do 500 000, tak znamená, že oni predpokladajú, že mladý človek má na účte voľných 50 až 100 tisíc. Ja tých mladých ľudí s voľnými 50 až 100 tisícami moc nepoznám, no. Nereálne, zo 400 eur. Ne? Takže prídete, že tá hra je nejakým spôsobom zakalená. Čudné, no je to zvláštne, no. Ale asi ma to aj nejak moc nezaujíma. A keby si dostal možnosť napísať jeden message, že toto chceš, aby ľudia o tebe pochopili, o tvojej existencii, čo by si napísal?
Message, ty kokos, to je strašne ťažká otázka, na ktorú som sa proste povedal. Na takúto otázku sa človek musí aspoň trochu pripraviť, ja si myslím. Ešte raz mi to daj. Predstav si, že je tá minúta teraz. Message, že ešte raz mi to povedz. Keby si mal nechať ľuďom jeden odkaz, čo by mali o tebe pochopiť a o tom, čo ty si pochopil, čo by to bolo? Že užívať si ten život taký, aký proste je. Asi to, že každý ten moment si, akože môže teraz neviem, jak nejaký chlapec knihy, ale fakt, akože o tom to je podľa mňa. Si myslím, že nenaháňať sa za nezmyslami. Lebo veľa problémov, ktoré si myslíme, že sú akože neprekonateľné, sú proste úplne jednoduché, ja si myslím. A míňame svoj drahocenný čas kvôli tomu. Sa zahádzujeme so zbytočnosťami, takže nezahádzovať sa so zbytočnosťami a užívať si ten čas, lebo je fakt krátky. Je to taký krátky tábor, ja tomu hovorím. Samo, ja ti veľmi krásne ďakujem za rozhovor. Ja ti ďakujem tiež, starky. Ďakujem.